Som rád, že opätovne po roky sa stretávame v predvečer 1. mája, aby sme oslávili 15. výročie vstupu Slovenska do Európskej únie.
Zajtra to bude práve 8 rokov, odkedy sa Slovensko spolu s ďalšími 9 krajinami stalo členom Európskej únie. Iste mi dáte za pravdu, že Európska únia znamená pre každého z nás niečo iné. V celom svete ľudia na oslavách vyjadrujú význam zápasu o sociálne práva a o postavenie pracujúceho človeka. Udalosti z histórie svedčia o tom, že cesta k dôstojným pracovným podmienkam nebola jednoduchá. Práve preto Sviatok práce má a bude mať svoj stály význam. Želám vám príjemný večer a pekný kultúrny zážitok.
Moj, tato tak...